som začal takým predstavením, že toto je de facto vlastne prvý historický podcast týkajúci sa mojej investičnej cesty. Nie je to úplne prvý podcast, ktorý robíme spolu, pretože nie tak dávno sme robili spolu podcast s Andrejom Batovským, CFO spoločnosti Gevorkian, ktorý sme spolu so Zeleným delfínom. Ale dneska natáčame prvú epizódu takého seriálu, ktorý Zelený delfín, ktorý je tu už s nami takmer 2 roky, spustil a ten seriál sa volá Moja investičná cesta. Zámerom celého Zeleného delfína je podporovať investovanie a my sme si povedali, že možno by mohlo pomôcť tomu investovaniu aj niečo také, že ľudia sa budú deliť so svojimi vlastnými osobnými skúsenostiami, so svojimi vlastnými investičnými cestami. Pokúsime sa postupne prinášať zaujímavé osobnosti domáceho kapitálového trhu, ktoré by mohli byť inšpiráciou pre ďalších, najmä pre tých, ktorí si myslia, že investovanie je len pre tých, ktorí sú veľmi bohatí, alebo pre tých, ktorí majú za sebou mnoho rokov skúseností a štúdia. Pokúsime sa vás vyviesť omylu, že to tak nemusí byť. Že jednoducho investovanie je tu naozaj pre každého z vás a chceme veriť, že aj takouto formou privedieme k investovaniu ďalších ľudí, pretože som presvedčený, že investovanie je najlepší spôsob, ako u ľudí budovať finančnú nezávislosť a finančnú slobodu. Takže František Michalových je našim prvým hostom. Feri, vítaj medzi nami. Vítam aj v podcaste, ktorý zverejním vlastne všade, kde sa len dá. A ja si myslím, že to je skvelý nápad, lebo je kopec tých odborníkov, ktorí sa vyjadrujú často k ekonomickým témam, k investovaniu, ale nehovoria o svojich vlastných investíciách, nehovoria o svojom vlastnom nejakom tej ceste investičnej, takže podľa mňa to je skvelý nápad, ktorý ja veľmi rád podporujem, lebo je to presne taký ukazovateľ toho, že veľa ľudí si stále myslí, že to investovanie je pre ľudí, ktorí na to majú, ale pravda je práve ten opak, že ľudia sa dostávajú k tomu, že majú na to ešte viac a viac investovať možno po tých malých krôčkoch. A týmito epizódkami myslím, že to vyvedieme z omylu ideálne. Tak, a ja ti veľmi chcem poďakovať na úvod práve. Chcel som ti povedať, že cíť sa tu ako doma, pretože ty si tu doma. A práve vďaka tebe vôbec môžeme tieto podcasty nahrávať a prinášať verejnosti. Takže ďakujem za tú možnosť. No a poďme rovno k veci. Poďme na to. Ty máš takú prípravu, akú ja som v živote nemal. A veľmi si tu cením, lebo aspoň som sa musel zamyslieť. Musel som dokonca vyhľadávať niektoré dáta, ktoré som si absolútne nepamätal. Takže ideme na to. Dobre. Takže, aby sme to drahocenné, čo máme, a to je čas a pri investovaní veľmi dobre vieme, aký je čas veľmi vzácny a drahocenný, nemíňali. Možno skôr ako ešte prejdem do tej osobnej roviny, predsa len na také predstavenie, lebo tým, že to budeme mať na Zelenom delfínovi, nie každý ťa musí poznať, takže najskôr by som možno začal trošku takouto profesionálnou stránkou, to znamená, že skúsa malinko predstaviť nejaký svoj background, čomu sa venuješ profesionálne a potom prejdeme do tej osobnej roviny. No profesionálne sa venujem investovaniu alebo investičnému svetu, povedzme, lebo je tam viacej takých nôh, ktorých sa držím. Jedna vec je tá z tých hlavnejších, že som obchodný riaditeľ pre spoločnosť Arts Asset Management pre Česko a Slovensko a ešte zasahujem troška do ďalších krajín, kde teda hlavne mi ide o to distribuovať nejaké investičné riešenia. To je taká tá prvá hlavná činnosť. A edukovať sprostredkovateľov a poradcov, aby vedeli predávať a starať sa o portfólia klientov. Čiže to je taká jedna noha. Potom tá ďalšia je, povedzme, tento content creating, alebo už môžeme to asi nazvať aj, že finfluencerstvo, kde sa snažím edukovať širokú verejnosť o tom, akou cestou ísť, práve tou investičnou, aké hodnoty mať a upozorňujem na rôznych podvodníkov, ktorí sa snažia priživovať na nízkej finančnej gramotnosti a celkovo sa snažím zvyšovať tú finančnú gramotnosť. No a v neposlednom rade investovanie ako také. Takže také 3 nohy, povedzme. Ale všetko sa to točí v rámci finančného sektora, čo je vlastne celá moja kariéra od začiatku. Ja sa priznám, že ja som si ťa ako prvého hostia vybral nielen preto, že nám umožňuješ toto robiť, ale aj práve preto, aké edukatívne programy ty spúšťaš, aké inovatívne, ako sa snažíš robiť tú edukáciu, čo je veľmi prospešné a som ti za to veľmi vďačný. Ďakujem. Možno niektorí zaregistrovali tvoje video, veľmi známe, jak si na Porsche prifrčala a snažíš sa ľuďom proste vysvetliť, že kadiaľ cesta nevedie a naopak kadiaľ by mali ísť. Takže za to veľká vďaka. Pre mňa je to také posolstvo. Také,
že áno, pracujem v tom sektore, samozrejme nejakú zárobkovú činnosť samozrejme musím mať, lebo však žiť z niečoho treba, ale netreba sa držať iba tých peňazí, treba dávať aj nejakú pridanú hodnotu do sveta a keďže investovanie je pre mnohých absolútna španielská dedina, tak viem ja osobne, že nie je a že dá sa v tom zorientovať a dá sa proste nájsť tá najlepšia možná cesta, tak sa snažím to zlepšovať, lebo Slovensko je fakt pozadu. Sme. A nie je to žiadne tajomstvo, čo sa týka finančnej gramotnosti. Áno, hovoria o tom všetky aktuálne prieskumy a výskumy, že máme v tom ešte veľmi veľa práce pred sebou a práve o to je cenejšie, keď každý priloží ruku k dielu a v rámci svojich možností niečo spraví. Hej. Práve tá edukácia. Aby aj posluchači tohoto podcastu rozumeli, nejde nám o to, aby každý z vás bol portfólio manažer. To ani nie je potrebné. Ne? Takisto nepotrebujeme 5 miliónov lekárov, ako ani nepotrebujeme 5 miliónov portfólio manažerov v tejto krajine. Ale ide nám o to, aby ste aspoň tým základom rozumeli, aby ste sa nenehali ľahko nachytať na rýchle zbohatnutie a na rôzne podvodné ponuky. Tú prvú pomoc si musíte totiž to nájsť na konci svojho ramena, čiže sami sebe. A našim cieľom je presne vám v tomto pomáhať a otvárať oči. A v tom je Fero veľmi, veľmi kreatívny a veľmi, veľmi efektívny v tom otváraní očí, takže to tá veľká vďaka. No a teraz poďme, ty si tam spomenula nejaké hodnoty a poďme teda do tej osobnej roviny. Skús nám povedať, ako si vôbec ty začínal s investovaním, kedy to zhruba bolo a aké boli tie tvoje prvé investičné začiatky? Ja som sa fakt nad tým zamýšľal, že ktorý bod je ten, že investične pre mňa, že zaujímavý. Lebo sú také dve roviny, keď som začal reálne že investovať nejaké peniaze do nejakých investičných tried alebo do, povedzme, akcií, komodít a tak ďalej. Proste začal som investovať svoje peniaze a zhodnocovať ich. Alebo to bol ten bod, keď som začal investovať svoje prvé zarobené peniaze sám do seba. Lebo aj to musíme považovať za nejakú investíciu. Určite je. A tá investícia sám do seba, to bolo ešte na základnej škole, keď som si teda od rodičov vypýtal prázdne CDčka. Na Vianoce som si vypýtal napalovačku na CDčka, lebo som mal celkom veľkú kolekciu hudobných CDčiek a bol potom dopyt. A keďže v tom čase CDčka boli veľmi drahé, hlavne tie zahraničné, a ja som jednoducho mal celkom slušnú kolekciu, tak som začal na objednávku napalovať CDčka. A vlastne ten zisk som potom následne investoval sám do seba na rozvoj nie nejakého ďalšieho podnikania, keďže som bol na základnej škole, hej, to sa bavíme, že reálne, že stred 2. stupňa, ale kúpil som si gitaru, lebo som chcel podporiť sám seba svoju hudbu a kúpil som si skateboard. A proste, dobre, podporil som nejakú kreativitu svoju, ale berme to, že investoval som sám do seba nejaké zarobené peniaze. Takže to bol taký prvý bod. Ten druhý, keď som začal investovať, to som musel fakt, že sledovať, že kedy som reálne začal nejak svoje peniaze investovať a bolo to relatívne neskoro, čo sa dostaneme aj k tomu, lebo je to v tých otázkach. Keď som mal 20 rokov, tak som začal reálne investovať vtedy do dostupných produktov finančných, ktoré boli kapitálové životné poistenie, čo neviem, či môžeme považovať za nejakú investíciu, ale tak bola tam investičná zložka veľmi extrémne konzervatívna, ale bola s technickou úrokovou mierou tuším 4,5%. A potom ďalší produkt bol vlastne investičné životné poistenie. Nič iné vtedy nebolo dostupné. Takže to boli moje prvé investície. Čiže som nejakú investičnú... Pochopil som, že do čoho investujem. Už vtedy ma to začalo viac zaujímať ako tá poistná zložka, keďže som už aj s tým pracoval. A od toho bodu vlastne investujem. Pokračovalo to potom ďalej. Pokračovalo to ďalej vlastne už, keď som reálne začal si vyberať nejaké akcie, to bolo už 2015. Čiže to som mal 24 rokov, lebo vtedy už bola dostupná platforma, kde som si mohol nakúpiť nejaké akcie, mohol som si nakúpiť nejaké komodity, s tým som sa začal hrať, aj som na tom, že extrémne sa prepálil, akože aj veľa peňazí som minul, lebo som si myslel, aký som veľký král, keďže mi to na demo účtoch vychádzalo, tak jasne, teraz to už zvládnem, takže tam som aj strátil veľa peňazí a potom som si začal študovať nejakú stratégiu, že čo je vlastne to najlepšie investovanie a vlastne všade, kde bolo niečo rozpísané, tak ten koniec alebo ten výstup z toho bolo, že vlastne majte jednu investičnú stratégiu a do toho investujte každý mesiac a neriešte to. Tak to som začal robiť a to je vlastne do dnešného dňa moje portfólio. No. Ty si začal tak dobre zo široka, lebo Benjamin Franklin, myslím, to bol, ktorý povedal, že najväčší výnos vám nesie investícia samého do seba.
A tí, čo počúvate tento podcast, tak to môžete brať ako investíciu samých do seba, že možno vám prinesieme nejaké zaujímavé informácie, ktoré vás posunú trošku ďalej. To si samozrejme želáme, aby tak bolo. Ale áno, my sa budeme tu nabaviť o tom trošku zúženom investovaní, to znamená do tých investičných nástrojov, do reálnych financií, ktoré človek zarobí, niečo odloží, lebo tak by to malo byť, a to, čo odloží, tak zvažuje, že kam dať, aby mu to prinieslo aj nejaké zhodnotenie. Ty si povedal, že si začal dosť neskoro, v 20 to bolo? Že si mal 20 rokov? Áno, tak to... z môjho pohľadu to už je neskoro. Tak áno. Samozrejme viem, že jednoducho to není až tak neskoro, ale to je jedna z motivácií, ktorá mi, akože, čo je môj driver, prečo robím veľa kontentu na sociálnych sieťach, lebo mi píšu veľmi mladí ľudia, bavíme sa, že 15, 16, 17, ktorí pochopili, že majú investovať, majú nejaké vreckové a sú ochotní z toho vreckového si utrhnúť nejakú časť, vymyslím si, majú 100 eur vreckové a sú ochotní 20 eur mesačne investovať. A pýtajú sa ma, že kam a cez čo. A to je pre mňa extrémna motivácia, že je skvelé, že tá mladá generácia proste to už takto vníma, aspoň povedzme nejaká časť, lebo keď ja som mal, že 14-15 rokov, o takomto niečom som nesníval. Ani na to nemyslel, hej. To krásne vidieť na Ferovi, jak si uvedomuje tú hodnotu času. Ja ťa poteším. Ja som začal ešte o rok neskôr ako ty. Ale bolo to v 90. rokoch, takže to boli vôbec prvé začiatky. Keď začala kuponová privatizácia, predtým sa moc o investovaní na Slovensku hovoriť nedalo. Takže máš rok náskok, to je super. A rok spraví strašne veľa pri zloženom úročení. Ale krásne vidieť presne to, čo ty hovoríš, že začal som vlastne neskoro, že aj 20 už beriem, že neskoro, lebo každý ten rok navyše je super, lebo bič plieska na konci. Keď si nakreslíme krivku zloženého úročenia, tak je to exponenciála. A každý rok, ktorým sme začali skôr, tak máme šancu dosiahnuť ďaleko lepšie výsledky. Warren Buffett tiež bohatne najviac na konci tej krivky a nie na začiatku. Áno. Takže toto chcem ako aj odkaz pre poslucháčov nášho podcastu, že jednoducho čas je najväčšia devíza, ktorú máte. To znamená, keď toto si uvedomíte, tak ste strašne veľa získali, ak začnete čím skôr. Takže klasické investície, prvé, s ktorými si sa stretol, bolo kapitálové životné, potom investičné životné. Ďalej si spomenul, že si uvedomil, že jednoducho budeš mať nejakú vlastnú investičnú stratégiu, takže skúsme trošku o tej investičnej stratégii. To nie, že uvedomil, to som k tomu došiel, že aha, aj toto je možnosť, ale nebola dostupná. Ono to prišlo v podstate, akože, nechcem povedať, že s internetom, ale proste sa mi to dostalo ako zahraničná platforma. To som nemohol snívať, že si môžem niekde vybrať v rámci Slovenska, akože bolo, ak boli tie možnosti, tak sa ku mne nedostali vtedy. Ale teda do čoho investujem, hej? Začnem vlastne od konca. Ja idem tú úplne základnú stratégiu investovania, ktorá pre mňa je, že navždy bude takáto a nebude sa nejako meniť. A to je stratégia, že core satellite, že mám úplne nejaké jadro, ktoré je že široko diverzifikované, extrémne nudné, lebo sa tam nič moc nedieje, proste je to takéto, že nemám tam čo robiť, proste je stabilné a do toho investujem a potom mám nejaké satelity, do ktorého patria aj trošku špekulácie napríklad a celé je to tak vyskladané, aby to jadro bolo, že minimálne 40 až 50% toho portfólia. Nikdy to nemením. A tam sú akcie. To je proste čisto akciové portfólio. Lebo som si vedomý toho, že keď ja budem potrebovať tie peniaze a začnem si vyplácať nejakú rentu, tak mám ešte ďaleko relatívne do toho dôchodkového veku, aby som to tak akože povedal ten bod, kedy to má byť. Do toho dôchodkového veku je ďaleko, čiže čisto akciové portfólio, lebo síce sú tam rizika, ale z dlhodobého hľadiska sú tam najlepšie výnosy a plusy. Čiže to je pre mňa to najdôležitejšie. Ďalej mám reality, nie realitné fondy, ale reality, ktoré tvoria nejakú časť môjho portfólia a je tam aj krypto. A to krypto nepresahuje viac ako 5%. To je moja proste zásada, o ktorej ma môže ktokoľvek presviečať v dnešnej dobe, keď proste krypto má svoj nejaký up move a rastie, že treba viacej. Nie. Proste ja sa držím tie zásady a to je pre mňa to najdôležitejšie. No a potom mám nejaký stock picking. Toto bolo to, že základné portfólio, do ktorého investujem, mám tam v rámci tých akcií sú tam, že ETF-ka a podielové fondy. Áno, aj podielové fondy a som si vedomý, že môžem na tom strácať, lebo nie sú daňovo zvýhodnené momentálne, ale
je mi to jedno, lebo investoval som do nich predtým, ako prišla táto výhoda a investujem do nich ďalej, pretože mi dávajú zmysel v rámci nejakého manažmentu rizika. A som v pluse. No. Nie som v 1000% v pluse, ale som vo výraznom pluse, takom, aký očakávam. Lebo je to tak nastavené. Dobre, ja by som sa ešte predsa len rád trochu vrátil k tomu začiatku, keď si hovoríš, že začal som aj s rôznymi investíciami, komodity, myslím. Áno. Aj Forex tam bol medzi tým? Bol, tam aj som strátil všetko. No. Jasné. Lebo toto chcem tiež použiť ako príklad. Toto všetko je súčasť učenia. Hej. Človek si to môže odskúšať, môže otestovať. Je dobre, keď na začiatku zaplatí nejaké školné a sa z toho poučí, lebo na začiatku väčšinou investuješ a máš relatívne najmenej peňazí. Ďaleko viac by ťa to bolelo, keby tie veľké straty, ktoré si utrpel na začiatku, by si utrpel niekde na konci tej krivky. Takže každý máme svoju cestu. Vždy je lepšie možno niečo vyskúšať, ako neskúsiť vôbec nič. Lebo najhoršia investícia nie je tá, na ktorej prerobíš, lebo na tej sa môžeš naučiť, ale tá, ktorú nikdy nespravíš. A stále sa bojíš začať investovať. Ono, aj keby som sa možno vrátil naspäť a mal odkázať sám sebe, že vieš čo, nerob toto, tak ja by som sám sebe povedal, že ty nevieš, o čom hovoríš. Ja som akože presvedčený o tom, že to vyjde, lebo mi to vyšlo niekoľkokrát na demo účtoch, som si to proste vyskúšal niekoľkokrát a prvé 3 razy som samozrejme prišiel o všetko a potom som bol iba v pluse. Tak pôjdem tam s vlastnými peniazmi, nie s takým množstvom, ako bolo na demo účte a idem do toho. No a tam sa ukázali presne moje emócie, to sebavedomie, ktoré som mal, nadprirodzené, hej, ktoré nebolo reálne a na tom som sa popálil. Nie je náhodou, že myslím, že viac ako 90% účtov končí v strate pri takýchto investíciách. Hej. A osobne dávam odporúčanie nezačínať práve takýmto, lebo tým by človek v podstate nemusel začínať, ale vždy je lepšie, keď to skúsi, spraví a naučí sa a pochopí, že tá ďalej možno cesta nevedie. A nezanevre na to. To je veľmi dôležité. Lebo áno, najhoršie, čo sa ti môže stať, že začneš investovať, ideš nesprávnou cestou a máš pocit, že to nefunguje a už nikdy viac investovať nechceš. Tým si vlastne zavrel všetky možnosti. Takže... Neviem, či by som to kategorizoval ako investovanie. To by som proste kategorizoval ako špekulovanie, lebo ja som nepozeral na nič. Ja som pozeral iba na zmeny cien a obchodoval som na burze bez akýchkoľvek analýz, bez akéhokoľvek ničoho proste. Len tak. Lebo som vedel podľa nejakého veľmi krátkeho track recordu môjho, že ako sa to predtým správalo. Ale tam je totálna iracionalita a extrémne riziko straty. Čo som nevedel pochopiť, ja som nevedel, čo je páka. Áno. Skúšal som. Existuje taká krivka, ktorá hovorí, že výnos a riziko idú v nejakom pomere. To znamená, že keď chcem dosiahnuť väčší výnos, musím podstatne viac riskovať a čím idem vyššie po tej krivke, tak sa dostávam z oblasti investovania do oblasti špekulácie až do oblasti hazardu. Ľudská emócia a snaha je zbohatnúť čím skôr a preto ľudia prirodzene vyhľadávajú rýchle príležitosti na zbohatnutie. Väčšinou končia tak, že prídu aj o tom, čo mali. Je extrémne málo pravdepodobné. Ľudia si neuvedomujú tú pravdepodobnosť, ktorá hrá proti ním. Navyše pri Forexe alebo podobne v kasíne je to o tom, že vyhráva kasíno. A keď má niekto extrémne šťastie, že naozaj mu to tam padne, tak najlepšie, čo môže spraviť, je, že po prvej výhre sa zbalí a odíde a už tam nikdy nevkročí. Ale ľudia majú pocit, že práve to výhrou to funguje a môžu zbohatnúť znovu. Je to strašne dvojsečná zbraň. Treba, áno, podľa mňa to treba deliť, že čo je investovanie, čo je obchodovanie na burze, alebo teda ten trading, lebo asi keď sa to zleje dokopy a nazveme všetko investovanie, tak to ľudia nevedia pochopiť. Dobre, takže aby sme to trošku rozdelili, áno, správne, aby sme ľuďom nespôsobovali väčší chaos, než majú. Tak investovanie je niečo, čo je rokmi osvedčené, má to svoje pravidlá, má to nejaké svoje investičné nástroje štandardné, do ktorých keď investujem a dodržujem tie základné pravidlá, tak s vysokou mierou pravdepodobnosti ja dosiahnem nejaké pozitívne zhodnotenie a zložené úročenie, neviem, či to bol Albert Einstein, ktorý ho nazval 8 divom sveta, je niečo, čo hrá v môj prospech práve vďaka tomu času, ktorý ja využívam vo svoj prospech.
Takže poznáme také základné štandardné nástroje pri investovaní, a to sú akcie, to sú dlhopisy, to sú podielové fondy, prípadne teraz veľmi populárne sú ETF fondy. Hej. Ktoré z týchto nástrojov teda predpokladám, že asi väčšinu využívaš ty na budovanie toho svojho vlastného investičného? Áno. Všetky dlhopisy, ale v rámci fondov. Jasné, čiže máš nejaké fondy, ktoré sú zmiešané? Alebo... Áno. Dobre, hovoril si, že v podstate veľa investuješ aj do akcií. Investuješ aj tak, že vyberáš si konkrétne akcie, alebo investuješ do nejakých ETF fondov, alebo to máš zmiešané? Oboje. A ten stock picking, to mám, že separátny účet, na ktorom si vyberám jednotlivé tituly. Na základe nejakých mojich analýz, ktoré vyhodnotím, že OK, toto je niečo, čo si kúpim a neobchodujem to, že nakrátko, proste kúpim si to a držím to dlho. Konkrétne akcie. Dobre, čiže využívaš v podstate štandardné investičné nástroje, ktoré sme si pomenovali. Máš nejakú vlastnú investičnú stratégiu, ktorú, ako som pochopil, je tu diversifikácia a zároveň robíš to, že nedávaš všetko len do nejakých fondov, ale máš aj nejaké iné nástroje a robíš aj nejaký stock picking. Áno, presne tak. Máš nejaký pomer zhruba percentuálny, že koľko ideš na stock picking a prípadne toho stock pickingu, aké využívaš nejaké informačné zdroje, nástroje, že ako si vyberáš konkrétne, lebo to je to najťažšie vo svojej podstate, vyberať konkrétne tituly. Stock picking idem veľmi nepravidelne. To akože tým, že sa tomu treba venovať, treba tomu obetovať nejaký čas a mám svoje povinnosti, takže a nie som portfólio manažer, tak nie vždy človek má čas sa tomu tak intenzívnejšie venovať, ale niekedy ma proste zaujme nejaký nazvime to, že sektor, alebo áno, sektor, alebo a možno aj región, ktorý môže byť zaujímavý a začnem si ho viacej študovať. Proste namiesto čítania si nejakých novín, proste sa venujem týmto veciam. A urobím si nejakú analýzu nejakej konkrétnej firmy napríklad, alebo nejaká konkrétna firma začne sa o nej rozprávať, alebo si vyhodnotím, že minule som napríklad riešil ako vyzerajú že luxusné značky. Tým som sa zaoberal, pretože dostalo sa ku mne, že aké investičné kabelky existujú, čo som predtým netušil, že investičné kabelky je vec, hej. Začal som sa viacej zaoberať o investičné kabelky, akože zaujímať sa o to a zistil som, že to je fakt obrovský sektor. Ale taký, že aj relatívne stabilný, cez COVID rástol a akože videl som v tom nejaký zmysel, tak som si kúpil akciu jednej najväčšej vlastne takej grupy, ktorá združuje všetky tieto značky. A to je moje Tennessee Louis Vuitton. A majú teraz nejaké škandály, takže tam je nejaký pokles, ale to vôbec nevadí, pretože oni z dlhodobého hľadiska neustále rastú, pretože to je sektor pre konkrétnu klientelu. A funguje. A je to široko diverzifikované. A urobil som si nejakú analýzu. To bol napríklad jeden z tých príkladov, hej, že čo si napríklad takto kúpim. Ale musím si najprv urobiť tú analýzu, čiže je to nepravidelne. A čo sa týka pomeru, tak ten stock picking je povedzme 20% z celého portfólia. No. Aby sme tomu správne rozumeli, nekúpil si konkrétnu jednu kabelku, ale kúpil si výrobcu luxusných kabeliek. Áno. Čiže akcie si kúpil. Akcie výrobcu luxusných produktov. To nie sú len kabelky, to sú hodinky, to sú oblečenie, to je všetko možné. Hej. Preto som to vyhodnotil ako aj nízko rizikové, lebo je tam fakt veľa značiek, veľa vecí, teda veľa typov produktov a napríklad také hodinky v rôznych obdobiach držali tú firmu v dobrých číslach. Len vďaka tomu, že to boli hodinky proste. Že to je jedno, aké obdobie, keď si niekto ide kúpiť, ja neviem, Rolexy alebo APčka, tak si ich proste kúpi. Lebo je mu to jedno, lebo má taký príjem, že môže. Ano. Spomenul si, že nie sú to tisícky percent zhodnotenie, ale predsa ma zaujímalo, či si sleduješ, že ako to tvoje portfólio, ktoré máš zložené z rôznorodých nástrojov, performuje nejaké výnosy. Či to sleduješ, alebo v zásade to ani moc neriešiš a ani to vlastne nevieš moc sledovať. Že ako toto máš nastavené? Sledovať sa to dá, ale je to volatilné, keďže je to akože v rámci akciového trhu. A ja jediné, čo ma vždy zaujíma, že či to je nad 10% a ostatné absolútne neriešim. Čiže všetko na 10% je dobré a po 10 alebo? Po 10 začnem rozmýšľať. Ale to, takže neviem, či sa teraz bavíme o stock pickingu alebo o tom tradičnom portfóliu. To tradičné portfólio má nejaký priemerný výnos. Ten netuším, to ti teraz budem klamať, ale dlhodobo okolo nejakých 13-14%. A ja som s tým úplne spokojný.
pretože viem, že ak toto číslo bude najbližších 30 rokov, tak ja som úplne spokojný dôchodca. To je veľmi slušné, aj tých 12-13%. A presne o tom to je, že keď nemáš veľké oči, že chceš 20 a viac percent, tak ti stačí portfólio, ktoré ti performuje naozaj na úrovni niekde S&P 500. A keď ti to každý rok priniesie približne v priemere tých 10-12%, tak vďaka tomu zloženému úročeniu vlastne vsádzaš na to, že to portfólio ti bude rásť dramaticky časom. Ja napríklad hovorím, že všetko, čo je nad 7% dlhodobo, je úplne v poriadku. A je to krásne číslo. Vždy záleží od nejakej tolerancie rizika. A ja som trošku akože tolerantnejší voči tomu riziku. Viem ho lepšie zniesť možno ako väčšina ľudí. A možno to len teraz hovorím. Hej. Uvidíme, keď príde kríza, ako sa budem správať. Ale boli napríklad momenty pri konkrétnych tituloch, ktoré mali obrovský pokles a mne to nebolo úplne jedno. A keď prišiel COVID, tiež mi to nebolo úplne jedno. Bol tam ten obrovský prepad tých 34% a ja som videl na svojom portfóliu, na svojich peniazoch stratiť zrazu, myslím, že na mojom portfóliu to bolo nejakých 20%, ale stále. A bola to strata, ktorá mi nebola úplne ľahostajná. Nebolo to také, že jasne, teraz začnem vyťahovať všetky peniaze, ktoré mám voľné a idem to investovať. Doinvestoval som, ale nebol som komfortne. V komfortnej zóne. Bol som fakt, že úplne mimo toho a snažil som sa to nesledovať. A boli aj pár týždňov keď som sa absolútne na to nemohol pozrieť. Mm-hmm. Lebo som vedel, že keď sa na to pozriem, tak budem v diskomforte. Áno. A tá emócia môže prevážiť nad tým ráciom a spravíš presne opak toho, čo by si spravil mal. Tak. Toto je bežné, čo bežný investor, ktorý má málo skúseností, robí. Že jednoducho neznesie tú stratu, ktorá aktuálne je, lebo na trhoch máme volatilitu, čiže ceny sa menia. A pokiaľ človek to príliš sleduje a nemá to nastavené celkom na ňo to portfólio, to znamená, že má nainvestované viac, ako by zniesť mohol a mal, tak ho to môže z toho diskomfortu prinútiť až spraviť tú emocionálne rozhodnutie a vystupuje z trhu v tých väčšinou najnevhodnejších časoch. Presne. A akože ešte aby som doplnil, že ja v podstate, ako som ti hovoril, som začal investovať, keď som mal 20 rokov. A to bolo po finančnej kríze. Hej? Čiže ja som finančnú krízu na vlastných peniazoch nezažil. Ja som to zažil na klientských peniazoch v rámci ešte, že investičného životného poistenia klientov, ktorých som ja neuzavrel, ale dostal som ich napríklad do správy a videl som, čo to robí s ich portfóliami. Ale ja som to na vlastných peniazoch nezažil. Tým pádom vždy mám tak v kútiku zapísané, že Fero, ty si ešte nezažil riadnu krízu. Mm-hmm. Viem všetko, čo mám robiť, celý návod, ale teóriu mám zvládnutú. Áno. Neboj sa, oni nejaké prídu, kedy ja viem, kedy budeš testovaný. Presne preto chcem byť na to dobre pripravený a chcem aj všetkým rozprávať, že väčšina investičných portfólií na Slovensku nezažila žiadnu krízu. Preto veľmi treba dbať na to, v akom potenciálnom riziku sú. Lebo ako náhle príde tá kríza, tak vtedy sa ukáže sila tých portfólií a hlavne to, či sú dobre nastavené pre toho človeka. Či to na mieru je vážne na mieru, alebo je to len nejaká šablóna, ktorú dávajú všetkým, lebo chcem predať cez výnos a nie cez riziko. Hej. Ja som si už, chvála Bohu, nejaké krízy prešiel aj ako investor, lebo som začal o niečo skôr. Dobrá rada je, v prvom rade investujte len svoje vlastné peniaze. Nevyužívajte páku. Lebo tá páka vás, a dokonca aj keby ste boli akokoľvek emocionálne silní, tak sa vám ľahko môže stať, že tá páka vás prinúti vystúpiť z trhu. Že nebudete mať na výber. To nie je, že či to uniesiem emocionálne, ale ja to neuniesiem finančne. Takže aby ste sa vyhli tomuto riziku, využívajte len svoje peniaze. Svoje vlastné peniaze. Navyše, investujte peniaze, o ktoré môžete z veľkej časti prísť, lebo pri investovaní sa to môže stať. A práve to, že takto budete nastavení, tak zvyšujete šancu, že o ne neprídete o tie peniaze, keď prečkáte práve tie krízy, ktoré oni jednoducho tie búrky chodia. Môže byť veľmi dlho pekné počasie, ale je takmer isté, že keď investor investuje na desiatky rokov, tak nejaká kríza v tom čase príde. A aby ste ju ustali, tak potrebujete sa držať nejakých základných pravidiel a teraz sa vám snažíme tie základné pravidlá s Ferim odprezentovať. Nech sa páči. Ešte sa vrátim k tomu, mal som tú otázku, že akú máš investičnú stratégiu, vieš. A ja som si najprv napísal, že pravidlá, akože investičná stratégia nie je pre mňa, že tá skladba toho, že do čoho vlastne investujem, ale tie nejaké zásady, ktorých sa držím, hej. A ak môžem, tak idem do toho. A
na prvom mieste mám, že investujem minimálne 30% svojho príjmu každý mesiac. To je jedna z takých mojich zásad. Sú možno niekedy finančne náročnejšie časy, keď proste 30 nedám, ale vždy sa snažím fakt si najviac peňazí vyčleniť na toto, lebo viem presne, čo mi to v budúcnosti prinesie. A to nie je, že teraz neexistujem. Mám tam tzv. Fun peniaze, ktoré míňam na voloviny a som s tým úplne OK. Ale pokiaľ nemám toto odložené mimo a není to zainvestované, tak ani neriešim nejaké fun peniaze. Čiže to je taká moja prvá priorita a v rámci to je aj stratégia, ktorej sa držím. A ďalej mám, že dodržiavaj stratégiu a nevymýkaj sa z nej nikdy. Potom vždy si spomínam na tie ľudské emócie, že treba mať, emócie sú proste vždy najväčším nepriateľom v investovaní. To tak je. A nikdy nestaviť všetko na jednu kartu, čo je diverzifikácia. Nech ma zaujme čokoľvek na svete. Keby ma zaujala zajtra nejaká brutálna kryptomena, ktorá by sa volala Fero, tak si ju nekúpim v takej miere. Kúpim si ju špekulatívne, ale nekúpim si, že všetko stavím na ňu, lebo mi niekto povedal, že narastie o 10 000%. A vždy myslieť na riziko pred výnosmi. Takže tie pravidlá sú to, čo nás drží na tej ceste a pomáha nám ustať aj tie horšie časy, ktoré nastanú. To je ako výborné si stanoviť nejaké percento z príjmu, ktoré človek je, lebo keď je v produktívnej fáze života, tak s výnimkou nejakých výnimočných udalostí, kedy ja neviem, je nezamestnaný, alebo je chorý, alebo proste má nižší príjem, tak druhú väčšinu času by mal byť schopný tvoriť rezervu a tú rezervu by mal potom niekam odkladať a samozrejme chce, aby sa mu zhodnotila, nie znehodnotila. Takže ju investuje. Si zober, že jasné, že som neinvestoval od začiatku 30% svojho príjmu, to neexistuje. Ale v nejakom bode som si uvedomil, že koľko zbytočností si človek nakúpi v rámci mesiaca len tak, keď úplne nesleduje svoje výdavky. A spätne, keď sa tak zoberie, že na čo to vlastne bolo a tie peniaze, keby som investoval, tak to môžem niekoľko znásobiť bez problému. A mohol by som sa to kúpiť tú hlúposť a mal by som ešte niečo navyše. Aj. A kopec vecí je takých, že fakt spotrebný materiál, ktorý si človek ani neuvedomuje, tie mikroplatby, také tie drobnosti. Však čo, to stojí len 5 eur, však čo, to stojí 10 eur. Mám predplatné na nejakú vec, ktorú použijem raz za 2 mesiace a stojí to 20 eur mesačne alebo 10 eur mesačne. Kopec takýchto malých výdavkov, ktoré ma absolútne brzdia v tom finančne rásť. Áno. Chce to seba disciplínu, ale je to veľmi prospešné, keď človek to má takto nastavené, lebo týmto vlastne zvyšuje svoju finančnú nezávislosť. Je to veľmi o tom, že do akej miery sa dokážem nastaviť tak mentálne, lebo občas robím také prednášky na školách a neexistuje miera, ktorá by znamenala, že máš dosť, pokiaľ to nemáš hlave nastavené, že máš dosť. Ty môžeš mať milióny a stále môžeš mať málo. Tie mantinely si nastavujeme my a tie priority. A pre mňa osobne, a myslím si, že som rád za to, je dôležité mať čo najväčšiu mieru finančnej slobody. A tá ide ruka v ruke s tým, aké mantinely si nastavujem sám sebe, že čo ešte chcem a čo ešte potrebujem a čo nie, a skôr pozerám na tú budúcnosť a presne v tomto, že čo si viem odrieknúť. A je to aj také sebadisciplíne toho, že môžem to mať, lebo na to mám, ale nemusím. Lebo k životu mi to neprinesie takú extrémne pridanú hodnotu, ako to, že budem mať väčší počet finančnej slobody a nezávislosti tým, že tie peniaze odložím do budúcna a v budúcnosti ich možno použijem na niečo, o čom dneska ani neviem. A to je ďalšia vec, čo by som rád taký odkaz nehal, že nemusíme šetriť len na to, čo vieme, že nás čaká. Lebo prídu udalosti v živote, o ktorých netušíme a môžu byť aj veľmi finančne náročné, lebo štandardne sa hovorí, že šetrite si na dôchodok a je to veľmi potrebné. Mladí ľudia s tým majú väčšinou problémov, majú pocit, že sa dôchodku nedožijú, tak na čo by šetrili na dôchodok, na niečo, čo možno ani nevyužijú. Štatistika hovorí, že drvá väčšina sa ho samozrejme, chvála Bohu, dožije toho dôchodku, len keď začnú neskoro, tak už potom ťažko dobehnú ten stratený čas. Ale je kopec iných vecí, o ktorých netušíme, že nás v živote postretnú a je dobre tú finančnú rezervu mať. To je tá finančná sloboda, ktorú si budujeme sami a budujeme si ho práve takýmito rozhodnutiami, že nejakú časť svojho príjmu odložíme a potom tie odložené peniaze vkladáme do niečoho, čo dáva zmysel. A to je to investovanie, o čom sa tu bavíme. No dobre, čo by si z pohľadu späť povedal, že bola zatiaľ tvoja taká najlepšia, prípadne najhoršia investícia, ktorú si zrealizoval?
Najlepšia investícia, neviem z akého pohľadu to mám brať. Kľudne z akého lebo ako z pohľadu výnosového, z pohľadu šťastia, alebo za investičný úspech napríklad považujem, že som začal relatívne skoro, aj keď som to kritizoval na začiatku, ale stále to berem tak, že je kopec ľudí, ktorí majú po 30-ke a ešte stále neinvestujú a stále nevedia, ako zhodnocovať svoje peniaze, takže som veľmi rád, že som to pochopil aj vďaka nejakým vplyvom v rámci rodiny, ktorá ma akože motivovala k tomu. Takže za to som celkom rád. Že sa dokážem držať tých zásad, to je pre mňa investičný úspech, lebo je veľa takých momentov, kedy človeka, poviem to tak jednoducho, škre. Že aj by som možno trošku viac, aj by som chcel, ale potom si vždy spomeniem na to, že nie. Že proste máš nejaké zásady, ty sa drž a tak to musí ostať. Preto napríklad, aj keď veľa kritizujem napríklad kryptomeny, tak ich mám, ale nie viac ako 5%. Plus minus 5%, hej, ale toho sa držím. No a čo sa týka nejakých že úspechov investovania konkrétne už, tak jeden z tých najaktuálnejších je pre mňa Nvidia, ktorú som kúpil fakt, že vo veľmi dobrom čase, takže dobrý timing. Viem, že ty si to kúpil ešte lepšie. Je to tak? Čo bolo motivom, keď si tu Nvidia kúpoval? Prečo práve Nvidia? A vtedy už začínala problém s čipmi a vedel som, ja som bol akože gamer, takže som vedel, že tá firma tak či tak bude mať proste hodnotu a nejak som sa k tomu začal sa o tom niekde písať a ani som neváhal. To bolo, že povedzme, že iracionálne rozhodnutie, ale tým, že som tú firmu poznal už z minulosti a videl som nejaký ten vývoj, povedal som si, že no pri najhoršom, ak bude rast takto smiešne, ako rástla doteraz, tak stále dobre a nakoniec z toho je toto. Takže čo som absolútne ani ma nenapadlo vo sne, že to môže dosiahnuť takéto levely, takže Nvidia. A pre mňa jedna z tých špekulatívnych úspechov, a to neriaďte sa tým, alebo berte to ako hop alebo trop, a to bol, že Dogecoin. Dogecoin je tento psíček. A Dogecoin je kryptomena, ktorá bola zo srandy. A keďže to bola taká komunita, sa volá, že 9gag, proste taká komunitná aplikácia, kde behajú iba memečka celý deň od rana do večera. A to bol také, že voľnočasové večer, keď som sedel v posteli, tak som si trošku pozrel tých memečiek a zabavil sa. A tento psíček bol symbolom týchto memečiek. Vyšiel Dogecoin, kúpil som si Dogecoin, potom Elon Musk oznámil, že môžem si kúpiť nejaké príslušenstvo do Tesly za Dogecoin a on narastol o nejakých 450%. Hovorím si, Ježišmaria, v momente som to predal, potom zistil, že sa to nedá, nejak z daňového dôvodu, alebo neviem, aký tam bol dôvod a padlo to zase naspäť. Takže to bolo absolútna špekulácia. To bolo fakt, že mimo. Ale celkovo proste držať sa to, že mám tu jednu stratégiu už tak dlho, relatívne dlho, tak to je pre mňa obrovský úspech. Ja len takú faktickú poznámku, keď si spomenul tú Nvidiu, ja nebudem rozoberať, pretože práve na Zelenom delfínovi, ak niekto má záujem, tak si nájde moju vlastnú investičnú cestu, ktorú som kedysi si sadol a spísal. A potom také voľné pokračovanie som práve posledný príbeh dával o tom, ako som ja prišiel k Nvidii a prečo a ako som vlastne trafil úplne do čierneho a netušiac, ako slepé kurák k zrnu som prišiel. Takže kto má záujem, nech sa páči, na Zelenom delfínovi nájdete presne posledný diel mojej vlastnej investičnej cesty, sa týka práve nákupu Nvidie. No. Takže poďme ďalej. Neúspech. No. Začnem s tým tradičným neúspechom, akože v tradičnom finančnom sektore, na kapitálovom trhu, a to je Beyond Meat. To je môj najväčší neúspech. Beyond Meat je značka, ktorá vyrába nazvime to, že náhradu mäsa, rôzne produkty, je to veľmi chutí, už sa to nepredáva veľmi. A keďže to akože bolo také obdobie, že tieto náhrady mäsa, hlavne v Spojených štátoch, extrémne rástli na hodnote, jednoducho sa to začalo predávať, všetci prechádzali na vegánstvo, vegetariánstvo a proste potrebovali tú náhradu mäsa, tak Beyond Meat urobil jednu z tých najlepších možných v tom čase. Potom bola ešte firma Impossible Meat, ale tento Beyond Meat mal výborné výhliadky, skvelé analýzy, všetko vyzeralo brutálne,
tak som si kúpil akcie Beyond Meat a sú momentálne tak, že už ich asi pôjdem aj predať, lebo je to v nejakom 97% poklese. Takže absolútne dno. A tam som strátil akože nie veľa, lebo to akože je len časť z toho stockpickingového portfólia, ale na tom som strátil, že fakt veľa. Percentuálne. Percentuálne áno. Ja len doplním, opäť faktická poznámka, viem, o čom hovoríš, mám ho v portfóliu. Máš Beyond Meat v portfóliu? Mám ho, okay. Mám tam vyššie 80% stratu. No. A dal som na radu svojho syna, staršieho, ktorý mi kedysi dobre poradil, aby sme kúpili akcie Apple. To som možno spomínal niekedy. Áno. A som sa ho po nejakom čase pýtal, že nech dá nejaký dobrý tip, že do čoho investuje, lebo však som ho priviedol k investovaniu, tak investuje aj on. A práve poradil mi túto spoločnosť, tak som si ju kúpil, mám ju v portfóliu, ale predávať ju nebudem, lebo tam jednak som do nej neinvestoval veľa, ale nejakých pár $100 som investoval. Keď si zrátam, že mám nejakú 90% stratu, necelú, 80 niečo, tak už tam mám nejaké desiatky, to sa mi už neoplatí predávať, takže... Tiež sa na to pozerám tak, že aha, jak si sa pomýlil. Ale toto chcem presne využiť ako také ponaučenie, že ponaučenie nie je, že neinvestuj, lebo neexistuje vyberať. Dokonca aj Warren Buffett, ktorý robí stock picking, nemá 100% všetkých výberov v zisku. Jednoducho takto nefunguje. Ja na vlastnej skúsenosti viem, že ja investovanie rád prirovnávam k rozsievaniu semena do pôdy a nie každé semeno, ktoré hodíš do tej pôdy, ti prinesie úrodu. A mnohé ti úrodu neprinesú, dokonca sa znehodnotia. Ale tie, ktoré ti prinesú úrodu, nástupne prevýšia a v konečnom dôsledku, keď sa to zráta suma sumarum, tak ti to prináša celkom slušnú úrodu a vlastne to robí tých 10, 12, 15% každý rok plus priemere. Presne. Takže pre tých, ktorí robia stock picking, čo je samozrejme náročné, tak to není o tom, že musíte vždy trafiť. To sa jednoducho nedá. U mňa presne tá Nvidia spravila to, že ja keď som si robil pomer svojho portfólia, tak som tam mal 35 stokov, 35 spoločností a z tých 35 bola menej ako polovica v pluse. Ale keď som to zrátal, tak ten celkový výnos bol, a to ani nebudem, proste bol veľmi významný vďaka tomu, že som tam mal práve tú Nvidiu. Že to bolo násobne. Nvidia mnohým zveladila portfólia, tí, čo tam dobre načasovali. Teda tí, čo proste trafili ten správny čas. Áno, ale tým som len to ponaučenie, že Nvidia je akože fakt, že osobité niečo, že proste sme to trafili, to je možno generačná príležitosť tá Nvidia. Ale mám tam kopec ďalších spoločností, ktoré majú radovo stovky percent zhodnotenie. A že stačí aj menšina na to, aby potiahla aj tie zlé, lebo nie je proste možné investovať. Jednoducho niečo vyjde, niečo nie. Takže takto proste pri tom stock pickingu funguje. No ale kto nechce ísť cez stock pickingu, lebo ten je možno pre nejakých fajnšmekrov, tak pre tú širokú populáciu je ďaleko bezpečnejšie investovať rovno do celého trhu, kde máte aj tých výťazov, máte tam aj tých porazených, ale ten priemer vám stále dáva nejaké priemerné zhodnotenie, ktoré pokrýva infláciu a niečo navyše. A to navyše je dôležité, že sa vám tie peniaze zhodnocujú. Takže to len k tomu výberu. Proste netreba sa na to pozerať, že som zlyhal, že som si vybral niečo zlé. To je súčasť toho, že jednoducho niečo vyjde, niečo nie. Keby to človek nerobil, tak nevybere ani tie správne. Tak to je také moje mentálne nastavenie, že ja sa s tým už som pochopil, že nemôžem si vyčítať, že do tohoto som nemal investovať. To jednoducho tak nefunguje. To už sú tie emócie, vieš, to už tam prichádzajú tie emócie, presne. A keď si to dáš vlastne čisto racionálne v číslach, tak vlastne je to pozitívna emócia. A keď dáš všetky tieto čísla preč, tak si v negatívnej emócii, lebo sa sústredíš na to negatívne, čoho je vlastne viacej. Áno, ono emočne viac samozrejme boli tá strata, ale ako keď sa... A to zase prichádza časom, na vlastnej skúsenosti môžem povedať, že to prichádza časom to poznanie, že to v začiatku to človek emočne cíti viac, ale časom proste sa naučí to lepšie zvládať. Takže žiadny problém. Jasné. Tak ale treba si priznať aj negatívne veci, alebo teda neúspechy. Potom mám jeden ďalší neúspech a to je... Ja som si edukatívne založil 2 kryptoportfólia. Jedno mám to tradičné, proste kde sú tie prvé 4, tuším, najväčšie kryptomeny, kde čas od času investujem, neriešim to, držím to. A druhé mám takzvané, že finfluencerské portfólio. Keďže pôsobím na tých sociálnych sieťach, tak som si založil toto
influencerské alebo finfluencerské portfólio, kde všetci tí influenceri, ktorí radia, že do tohto treba investovať, lebo to proste tisícky percent a proste tu sa staneš milionárom v tomto roku, lebo keď investuješ do tohto, tak vždy som ich počúval a nakúpil som si vo veľmi malých smietkach nejaký počet týchto mien. A to mám asi 90% strate celkovo, hej, toto portfólio. Čo není, akože to je čisto, že pre edukatívne účely, to sú, že pár desiatok eur, možno pár stoviek tam už je, keďže ich je dosť celkom. Ale to neberiem ako neúspech, ale je to, že z pohľadu toho prepadu, tak toto je ono. Rozumiem. A je to veľmi dobré na edukatívny účel. Je dobre si vypočuť druhých, ale zase opäť aj moja vlastná životná skúsenosť je, že počúvajte ľudí, ale vždy to berte s rezervou. Dokonca berte s rezervou aj to, čo radia vyslovene odborníci na slovo zatý, lebo nikto nemá tú kryštálovú gulu. Nikto. Aj keď by mi hovoril odborník, ktorému vychádzali tie typy, on nikdy nemôže vidieť do budúcnosti tak, že to je na 100% isté. Vždy to berte proste s nejakou mierou rezervy, že môže, je dobre počúvať tých, ktorí majú za sebou niečo, ale zároveň ich neberte na 100%, že to, čo povedia, tak to na 100% tak jednoducho bude. A tu mám opäť jednu takú vlastnú príhodu, týka sa spoločnosti Tesla, do ktorej som kedysi investoval. Sedel som na investičnej konferencii, kde bola najdiskutovanejšou témou Tesla. Sedelo tam veľa portfólio manažerov kvalifikovaných, ktorí spravovali miliardy alebo spravujú miliardy, venujú sa tomu dennodenne. A v podstate sa všetci zhodli unizóno, že Tesla v nejakom horizonte v pár týždňov, maximálne mesiacov skrachuje, pretože jej dojde finančná hotovosť. Nebolo jediného analytika, ktorý by sa postavil na opačnú stranu barikády a povedal, že tak byť nemusí. Ja som v tom čase mal Teslu nakúpenú, mal som dilemu, teraz si hovorím, odborníci určite sa tomu rozumejú ďaleko viac ako ja, pretože to sledujú dennodenne. Aj tie finančné výkazy, všetko jednoducho dávali dohromady a mali to podložené číslami. Napriek tomu som si povedal, že sa môžu myliť. Čas ukázal, že sa mýlili, dokonca dramaticky. Dokonca dramaticky sa mýlili, pretože potom tá spoločnosť ešte len akcelerovala. Jednoducho sú veci, ktoré sa nedajú predvídať. Niektoré sa možno trochu predvídať dajú. Vždy sledujem ľudí, ktorí sú za tým, ale jednoducho nikto nemá kryštálovú gulu. To znamená, keď vám budú odborníci hovoriť, počúvajte, ale neznamená, že musia mať na 100% pravdu. Mne sa veľmi páčila pri Tesle nebola analýza, ale to bol taký komentár k tomu, že vlastne prečo sa všetci mýlili v Tesle a prečo všetci hovorili, že nebude, že skrachuje, že skončí. Pretože všetci sa na to pozerali očami automobilového priemyslu, ale nie očami marketingovej firmy. A tam proste ten marketing absolútne dominuje a prevyšuje všetko. Ja tam mám ešte jedno vysvetlenie. Keďže pochádzam z partizánskeho, čo sú bývalé Baťovany, tak Tomáš Baťa je pre mňa veľkou inšpiráciou. A Tomáš Baťa jednu z takých zaujímavých vecí, ktorý pre mňa zaujímavých povedal, že nikdy nedokážeš oceniť hodnoty, ktoré sú skryté v človeku, ktoré nevidíš na voľným okom. A to, že Elon Musk sa zavrel do fabriky, nazdal to výrobné peklo a niekoľko týždňov odtiaľ nevyšiel, tak možno bol ten zlomový okamih, že neskrachoval, ale dokázal tú firmu vyviesť v tej najhoršej situácii, v ktorej sa nachádzala. A možno nebyť tohoto kroku, tak by jednoducho mali tí analytici pravdu. To je dosť možné, no. A to je niečo, čo proste je práve ten X-faktor, ktorý rozhoduje častokrát medzi úspechom a neúspechom. A je to veľmi tenká hrana. Takže to sú práve tie veci, ktoré sa nedajú ani v tabulkách vyčítať a prepočítať presne, lebo to je niečo, čo je ťažko oceniteľné. Preto som povedal, že sledujem ľudí, že či tí ľudia, že aký majú drive, že čo sú to za ľudia. Áno, jedna vec je marketing, ale marketingom tiež nemôžeš do nekonečna tlačiť veci. Za tým musí byť aj reálny biznis potom. Hej. Ten Elon Musk by tiež nedokázal tých investorov do nekonečna chlácholiť, že bude dobre. On aj musel priniesť reálne výsledky. To je pravda. Takže to ponaučenie aj moje vlastné je, že vypočuj si ľudí, ktorí tomu rozumejú viac ako ty, ale neber, že musia mať na 100% pravdu. Môžu sa aj vo väčšine myliť. Pravda. A nástrojom na to je diversifikácia. Opäť. Ako sa mám vysporiadať s tým, že jednoducho niekto niečo hovorí? No tak, a to som si spomenul na ten prípad, že by si nikdy neinvestoval do jednej spoločnosti. Ja som zažil, ty si mladý, neviem, či si pamätáš spoločnosť Nokia, telefóny tlačítkové. Jasné, že si pamätám Nokiu, ale... To bola absolútna hviezda na trhu. Keď teraz akože iPhone je... Áno, to bol iPhone vtedy.
No to bolo ešte lepšie ako iPhone, lebo iPhone má myslím nejaký 20-30% podiel na trhu. Nokia mala viac ako 80% podiel na trhu. To je neskutočné. A to bola absolútna hviezda. A z tej absolútnej hviezdy padla na úplné dno, lebo nezachytila vývoj trendu, že prišiel smartfón, ešte dokonca riaditeľ Nokia sa smial, že kto by si kupoval telefón bez tlačítiek. A za pár rokov Nokia bola úplne na dne a iPhone bol na vyslni. A to je presne ten príklad, že naozaj, že môžete mať najlepšiu spoločnosť na svete, tak nikdy nevkladaj do nej všetky peniaze, lebo ani to ti nezaručuje. A to už nehovorím o nejakých podvodoch Enron a podobné, že to sú ešte ďalšie perličky. Takže naozaj platí, že diverzifikácia, to si aj ty spomenul, že to robíš, je nástroj, ktorý využívajte. To znamená, že eliminujete riziko zlého výberu. Alebo ten výber tej chvíli môže byť najlepší, ale prídu zmenené okolnosti, ktoré jednoducho zmenia situáciu na trhu a vaša najlepšia spoločnosť sa môže stať lúzrom. Tak. No dobre, poďme ďalej. Ty si síce už také niečo naznačil, ale ja som si tu pripravil takú otázku, už sa blížime pomaly ku koncu, že keby si mal možnosť sa vrátiť v čase späť, čo by si poradil svojmu mladšiemu ja, ktoré začínalo investovať? Mám tu, ktoré začínalo investovať? Alebo, prepáč, že ti skáčem do reči, alebo to mohol byť tínedžer. Jednoducho vráti sa niekde úplne na začiatok toho celého procesu. Mohol to byť aj do tínedžerských čias, to môže byť. Proste, čo by si na základe toho, čo dneska vieš, keby si mal tú možnosť sa premiesniť, čo by si mu dal ako radu do života? Investuj viac do seba. Určite. Investoval som dosť do seba, akože vzdelával som sa dosť vo veciach, ktoré ma bavili. Ja som bol taký študent, že v tom, v čom som bol dobrý, tak tam som mal jednotky a v tom, čo ma nebavilo, tak tam som mal štvorky a nič medzi tým. Čiže ja keď som sa pre niečo nadchol, tak som išiel toho all in a vzdelával sa. Čiže v tomto by som napríklad absolútne nič nezmenil. A možno by som si povedal, že to, čo zarobíš, tak nerozbí všetko. Lebo bol som taký, že jednoducho život gombička, samozrejme nič ma nejak nezaťažovalo. A keď som začínal aj podnikať, tak tam som urobil kopec chýb, tak tam by som si samozrejme poradil a poučil sa nejakým spôsobom. No a v rámci investovania, keď mi kamarát prvý raz povedal o Bitcoine a čo s ním robí, tak vtedy by som si povedal, že počúvaj ho. On akože nie je z neho multimiliardár, čo by mohol byť, ale je to tak. A napriek tomu, že kritizujem tie kryptomeny, ale akože čo by som tým dosiahol, keby som si pred 15 rokmi, pred 15 nie, ale pred 10 rokmi povedzme poradil, že kúp si ho viacej, alebo kúp si ho. Hej. Takže to bola taká. Potom, keď som začal investovať, tak mal som hneď vhupnúť do Apple, mal som sa vyhnúť špekuláciám, kde som strátil tie peniaze, na nejaký čas ma to aj demotivovalo. Akože bol som taký, že som prišiel o nejaké peniaze, ktoré síce z dnešného pohľadu boli nič, ale keďže som bol mladý študent, tak proste to bolo veľa pre mňa, čo som strátil vlastne na vlastnej hlúposti a nadpriemernom sebavedomí, že som si myslel, že som majster sveta, tak tam by som sa trošku zastavil a povedal sebe, že nie, nerob to. Ale keďže sa poznám aj tak by som to urobil. Takže nie je pomoci pre mňa. Dobre, to je sám sebe. Teraz čo našim poslucháčom, ktorí sa boja investovať, majú nejaké obavy, čo by si im poradil? Odkázal by som im, že investovanie nie je žiadna veda. Dá sa to naučiť, ale treba sa tomu venovať. A treba vedieť v prvom rade, že emócie sú vždy silnejšie ako to rácio. To si treba akože uvedomovať. A tie rozhodnutia sú častokrát práve riadené tou emóciou. A pokiaľ to človek nevie zvládať, a nevie sa tomu venovať, nechce tomu obetovať čas, lebo má nejakú inú činnosť, ale chce investovať, tak nech si vážne nájde toho odborníka. Napriek tomu, že tu je kopec takých ľudí, ktorí hovoria, že netreba, že všetci to zvládnu na vlastnú päsť bez problému, nie je to vôbec tak. Tí odborníci majú svoj zmysel, treba im zaplatiť, lebo ten dlhodobo vie sprevádzať toho človeka tou investičnou cestou správne. Bez tých rizík, bez tých emočných výkyvov, bez tej iracionality. Čiže nie je to všetko o tom, že všetko zvládnem sám. Ani keď chcem kuchynskú linku, tak nepoviem si, že ja idem do Bauhausu kúpiť si drevo a proste ja to spravím. Možno by som to spravil, ale vyzeralo by to všelijak. Radšej si zavolám toho stolára, zaplatím mu a on to urobí. Urobí to bezpečne, efektívne a bude to aj vyzerať dobre. A to isté pri elektrikároch, lekároch, právnikoch. To je jedno, aká je to profesia, vždy nájdem toho odborníka. A bál by som sa napríklad ísť robiť vlastnú elektriku.
tak si zavolám odborníka. Čiže keď sa niekto bojí investovania a bojí sa ho, nech si nájde toho odborníka. Je to strašne jednoduché. A keď sa toho nebojí, tak nech sa drží svojich zásad. Tých vážnych, základných zásad, nech sa nenechá ohúriť niečím, nech nejde jednou kartou na všetko, proste diverzifikácia je kľúč k úspechu. Teraz tu hovorím viacej tých posolstiev, ale celok je taký, že investovanie nie je veda, ale treba sa jej venovať. Treba sa tomu venovať. Áno. A to je presne o tom, že pri investovaní podstupujeme nejaké rizika a investovanie je pre každého, ale my ako ľudia sa posúvame dopredu vďaka tomu, že sa špecializujeme. A presne ako si povedal, že by si sám nerobil kuchynskú linku, lebo možno by si ju spravil, ale učil by si sa na vlastných chybách a možno by tá linka nevyzerala tak dobre a možno by ťa nakoniec vyšla viac, ako keď si zaplatíš odborníka. No. Tak my na finančnom trhu máme odborníkov. To, čo sa tu teraz snažíme aj týmito podcastami, je, aby sme prelomili z tej obavy ľudí, aby vôbec do toho vstúpili, ale zároveň, aby som ich tiež nabádal. Áno, možno sú medzi vami takí, ktorí sa vzdelávate viacej, investujete, viac toho viete, kľudne do toho choďte sami, ale pre väčšinu z vás, podľa mňa, sú tu profesionálni odborníci, ktorí sa tomu venujú roky a pomôžu vám nielen vybrať tie správne šaty na vašu mieru, lebo pre každého z vás je tá miera trochu iná, ale zároveň vás budú chrániť aj pred tými vašimi vlastnými emóciami, keď prídu tie prepady na trhoch. Čiže oni vám správne namixujú to, čo potrebujete, ale aby ste odlíšili tých, ktorí sú rýchlo kvasení a v podstate vám neradia to, čo je pre vás najlepšie, ale pre nich samotných, tak snažíme sa robiť tieto podcasty, aby ste mali tú základnú finančnú gramotnosť. To znamená, že aby ste dokázali odlíšiť toho, ktorý vám sa snaží poradiť dobre, od toho, ktorý jednoducho možno má iné úmysly. A to vyriešite len vďaka tomu, že tým najzákladnejším princípom investovania budete rozumieť. To znamená, nepôjdete po rýchlom zisku a budete rozumieť úplne tým najzákladnejším zásadám, ktoré sa tu snažíme takto spolu rozoberať. Takže to je vo záujme vašej vlastnej ochrany. Ale určite by som odporúčal väčšine z vás využiť finančného poradcu, sprostredkovateľa, ktorý vám pomôže s investovaním. Dobre, ja myslím, že sme vyčerpali aj čas, aj témy. Takže ja by som chcel poďakovať nášmu historicky prvému hosťovi podcastu Moja investičná cesta. Takže Feri, ďakujem moc. Ďakujem aj ja.